Fabiš. Prichavka na krátko, Faško si otvoril priestor a dáva gól! Tak to bola výstavná rana. Proti Dukle sa radovať ako inak nebude, pretože ju dôverne pozná, má tam stále kamarátov, ale pečatí dnesné víťazstvo 4-0 pre žltomodrých. Naspäť nabíja Paurovi, ktorý to má na lavačku. Ešte spolupráca s Ďurišom. Jakub Paur druhým dotykom dáva gól. Trnava ide do vedenia. 73. minúta. Michalovi Gašparíkovi vyšlo striedanie fantasticky. Tretí dotyk Paura s loptou. A vidíte, čo je z toho. Toto je naozaj majsterštík, ako sa hovorí trénera. Dal tam hráča, ktorý výborne rozbehol akciu, aj si ju sám dokončil. Ružomberok sa snaží doplniť pokutové územie, aj sa mu to darí. Toto je pridlhé. Dostane sa k lopte však Madleňa, ktorý zakončil gól! 61. minúta a Ružomberok ide do vedenia. Otvárací gól tohto stretnutia nemení nič na tom, že zatiaľ jediným strelcom Ružomberka v jarnej časti je Matej Madleňák. Potvrdil mladícky elán. Ešte šanca pre Bariša. Trenčín 1-0. Fantastická koncovka kapitána Trenčín, Damian Bariš. 74. minúta. Nádherný gólový okamih na Sihoti. Rahim Ibrahim páli, ale iba do pripravených hráčov. Ešte krásny gól. Slovan Bratislava 1-1, 83. minúta. Autorom gólu Danilo Ihnatenko. Krásne góly dnes tu v Trenčíne pri zápase AS proti Slovanu.